Takže ľudia, čaute. Dneska som tu na BMX-ke. Dano je na mojom bicykli a tento tu čus je nový Dano Dürer. On tu má takýto bike. Chcel to robiť, to mal teraz Dano. Kumíček, je volať mame, že už neviem, niečo chce jej odkázať. No, ale uvidíme sa na Tatríne. No, ešte nie, ešte jej volať. Ešte ide volať. Ale potom. Že chce jej odkázať, že už sa nedožije, lebo ideme na Tatríne stancovať, ideme urobiť nejaké dropy fajnové. Takže ľudia, malinka, tá asi zomrela skôršie než Danko. Ináč, keby sa vám nepáčilo, jak tam jazdím, to není môj problém, ja na malom bicykli neviem jazdiť, viete. No, akorát, že len má dneska nový bike. Je happy. Ale Dano, dneska ideme teda na ten Tatríneček, fajnovo, ja sa tu odrážam, na fajnovej BMX-ičky. A ľudia, uvidíme sa tam. Na druhej strane, tam. Na druhej strane. Dobre? Takže, čus. Takže ľudia, ideme teraz po týchto lavičkách. Prosím, tí, čo bývate v časti, a nehovorte to prosím vás. Nehovorte to prosím starostke ani riaditeľovi, lebo zdechneme. Ideme tady o to. Vymením si ja bicykel, len toto neviem. A Dano ma natočí a potom natočím Dana a niekto ešte natočí Denisa. Tak Dano, takže zatiaľ sa uvidíme v Danových rukách. Zabijak, na toto by mohol byť edit jak zabitý. Na toto by mohol byť edit jak zabitý. To sa nedá, lebo tie lavičky to vám proste úplne skazia. Áno, však bo ty proste ideš takto. Proste chápete a ešte sú tam tie dierky. No a tebe sa koleso zasekne a to... Hej, ja skúsim teraz trošku s rozbehom. A keď sa strkám, sa tak volíte políti. Nie, políti to ale sa asi... A pozorne nemôžem, zachrám. No, aj to môžete. Možno, keď sa to nepodarí. Mám svoj mobil, takže... Ja kredit mám. Hej, kamo, nechcete mi to robiť, lebo... Chápeš, je tu milión inokých stancov. Ale však aj tak musí byť v čachticách. Však veď. A to nevie v tomto. Nebudem radšej rúškovať. Ľudia, sorry, ale tuto nebudeme skákať. Docela sme nebezpečí, je tu 100 000 aut. A to by sa nebezpečí. 100 000 ľudí. Tak ideme niekam inám. Dano stopí videjko a ľudia ukážeme si moje video. Tak Dano stopí. Tak zatiaľ čau. Veriško. A teraz každý, ktorý má BMX, ale však to je normálne, musíš si zvyknúť. Počkaj, tak Gríšo, to stopnem. Takže čau. Takže už ide. Takže trochu fejlík. Môj bratranský. Čo, ja idem skúsiť toto. Ja sa nezabijem. Mali bicykel na to. To by sme mohli skočiť, že? Jop. Čo sa stalo? No prdel. Ľudia, takže môjmu kamarátovi sa vyfúklo koleso. Bol som na zadnom. Natáčo, ak to ide. Kúkaj, ako lahulinko. Ja som bol na zadnom. Aj ono. Počkajte, ľudia. Som bol na zadnom. Ľudia, kúkajte na to. Ja som bol na zadnom a ono mi to normálne vybuchlo, kamo. Ono to je úplne... Ja som bol takto. Ale teraz že ono, sorry.
na zadnom a ja som Že to je... mne to vybuchlo. Aké toto je Toto je tvrdé, no. A aké toto je mäkolinké. To je mäkké jak... Takže bohužiaľ ľudia, dokým sa to neupraví, to asi zajtra už je hotové. Zajtra bude ďalší diel. Ale my už máme málo homín, my už iba chvíľku vonku. Takže ľudia, uvidíme sa v ďalšom videjku pri mojom dome, takže zatiaľ čus. A počkajte, ešte niečo som zabudol. Dajte like a odber a pekný komentár a zatiaľ čus.